Ľudia majú niekedy z hypnózy strach. Strach je úplne prirodzená vec, pokiaľ niečo nepoznáme alebo máme pocit, že je to niečo nové. Hypnóza však nie je žiadna čarovná alebo nejaká voodoo metóda, nie sú to žiadne čáry máry, ako mi niektorí ľudia hovoria. Hypnóza je prirodzený stav nášho vedomia, do ktorého sa dostávame možno aj niekoľkokrát každý deň. Napríklad, keď cestujete domov z práce a zrazu sa ocitnete doma a ani neviete ako. Niekedy by sa dala hypnóza prirovnať aj k takému sneniu počas dňa. Ak ste napríklad niekedy boli na porade a zrazu ste si všimli, že ste na chvíľu ako keby vypli a ani neviete, o čom sa rozprávalo. To je presne hypnóza. To je stav, kedy využívate koncentráciu vašej mysle na niečo, na čo sa sústrediť chcete. V hypnoterapii je to na dosiahnutie nejakého cieľu, ktorý ste si zaumienili. Tým môže byť vyššie sebavedomie, tým môže byť napríklad odstránenie zlozvykov, akým je napríklad emocionálne jedenie alebo fajčenie, ale tým môže byť aj práca na vlastných strachoch a potlačení úzkostí. Ja v hypnoterapii využívam kognitívno-behaviorálne techniky pochádzajúce z psychológie. Tieto vás nielen naučia pochopiť to spojenie medzi myslením, pocitmi a správaním, ale zároveň vám dajú aj techniky, ktoré môžete využívať vo svojom živote aj neskôr, aj dávno potom, ako terapia skončí. Sú to akési nástroje, ktoré budete mať v rukách a môžete ich vytiahnuť kedykoľvek ich budete potrebovať.